Sonický elektrická kartáček Philips Sonicare Protective Clean Gum Health zaručí vynikající výsledek čištění pro bělejší zuby. Kevka se píší speciálnou hlavicou V2 Optimal White s husto osaděnými centrálními vláknami, které odstráňa škvrny a zosvetlia zuby už za jeden týždeň. Nastavení Kevky umožňuje tři režimy – Clean, White a Gum Care. Sonický stíravý pohyb technologie Philips Sonicare napení zubnú pastu na bublinky, ktoré útočia na povlak a vháňa ich do medzizubného priestoru a pozdĺž k línie ďasien. Súčasne si budú vaše zuby užívať až 62 000 jemných, avšak účinných pohybov hlavice kevky. Sonická technológia je vhodná na použitie so strojčekom, výplňami, korunkami a fazetami. Predchádza tvorbe zubného kazu a zlepšuje zdravie ďasien. Ako náhle začnete na ďasná vyvíjať príliš veľký tlak, kevka začne vďaka tlakovému senzoru vydávať pulzujúci zvuk ako varovanie, že máte tlak zmierniť. Technológia Brush Sync, využívajúca mikročip, rozpozná a synchronizuje smart telo a smart hlavicu kevky. Táto dvojica predstavuje výkonnú kombináciu, ktorá zaisťuje automatické upozornenie na potrebu výmeny. Časovač Quad Pacer vám dá vedieť, kedy ste strávili tú správnu dobu čistenia v každej časti úst. Časovač Smart Timer vás zase upozorní, že ste si zuby čistili po odporúčanú dobu 2 minút.